Milí priatelia, keď som tak premýšľal nad tým, že o čom budem rozprávať tieto homílie, tak som sa tak zameral na také dva momenty, ktoré tak vo mne ostali alebo rezonovali v poslednom čase a tie tak potom usmernili ten tok tejto mojej dnešnej homílie dnes večer. Ten prvý moment bol ten, že občas zvyknem počúvať Rádio Mária. To je čosi v Rakúsku také rádio, ako u nás Rádio Lumen, katolické rádio, neviem, či poznáte, alebo máte niekedy možnosť počúvať. Čiže počúvam toto Rádio Mária a tam ma tak prekvapilo taký zvyk, ktorý tam katolíci majú. Je prvý mesiac, január, začiatok roka. A tam je taký zvyk, že ľudia zvyknú volať do tohto Rádia Mária a prosiť o takého svetca, že aby im tak pridelili na celý rok jedného svetca. Vyzerá to asi tak, že tam zazvoní, povie: Hallo, ich bin Katharine von Graz und ich bitte um meinen Jahresheiligen für mich oder für meine Eltern, oder, že som Katharina z Grazu a prosím o toho ročného svetca pre mňa, alebo pre manžela, pre deti, pre rodičov a podobne. A teda ten, kto je ten redakcii, tak jej prideli, neviem, aký systém tam majú, že tak jej povie, dajme tomu tvojim patronom, je Sveta Katarína Sienská, sviatok má vtedy a vtedy a napríklad je tak povie nejakú myšlienku z jej života. A tak vlastne, ak teda tu ľudia tam volávajú a takto dostanú toto sveca a berú to potom, že vlastne takto akoby Pán Boh im dal na celý rok takto jednoho spoločníka na tej ich ceste viery. Že tento svetec alebo svetica ich bude takto sprevázať. A vlastne takto medzi týmito, ktorí sú pridelení, sa objavuje aj dnešný svetec alebo patrón vášho centra, svätý Jozef Ranademec. Dokonca on je taký špeciálny patrón, patron der Woche tohto týždňa, pretože on bol rakúsky občan. Ono ste boli OS, OS je Taliansko, ale keď sa on narodil, to bolo pred prvou svetovou vojnou, keď Rakúšania stratili, Rakúsko-Uhorsko sa rozpadlo, takže stratili aj toto južné Tyrolsko, takže on bol tedy ešte rakúskym občanom, takže Rakúšania tam radi chodívajú do OS aj na púte, aj si uctievajú. Takže toto bol taký ten prvý moment, vlastne, že ako mať svetca na celý rok. Niekoho, kto naozaj sa mnou spreváza, s kým ja môžem tú moju vieru prežívať. A druhý taký moment bol, keď mám čas, tak občas sa zastavím doma, mám u starších rodičov, tak je dobre, keď ich človek tak navštívi. Tak som bol na sviatky, tak na jeden deň doma, teda z vianočné, a občas, teda nie občas, a keď som doma, idem navštíviť aj pána farára, porozprávať sa. Som z Valašskej Belej. Je tu niekto z Valašskej Belej? Asi nikto, to je ďaleko trošku. Dobre, takže máme tam toho pána farára, tak občas teda navštívim ho a porozprávame sa. Ani neviem, ako to prišlo. Začal tak o rôzne veci a rozprávame, tak sa so mnou podeliť s takou skúsenosťou, čo sa mu stalo, že nedávno. Z farnosti, kde predtým pôsobil, tak bola to zmiešaná farnosť, kde boli katolíci a evanjelici. A mal taký dobrý vzťah s tým evanjelickým pánom farárom, ja si tak rozumeli, ale rád, že bol tak ten evanjelický pán farár tak podpichol a hovorí, že čo vy katolíci, že vy si uctievate svätých, že to je ako, to nie je správne. Predsa pán Ježiš prišiel, aby nás naučil takému priamému kontaktu s Bohom. Ja a Boh. Ja tam nepotrebujem nejakého svetca medzi tým, že nepotrebujem túto byrokraciu, že ešte ďalšie schodíky alebo stupne, hej, že kým sa konečne tomu pánu nejak dostanem. Hej. Že to je taká modloslužba, to nie je správne. Čiže takto akoby sa napadlo to naše učenie ako viery, že my si svätí uctievame. Hej. Takže on bol náš pán farár taký zaskočený a teraz rozmýšľal, že teda, ako mu odpovedať, hej? Že tak hovorí, že modlil sa Duchu Svätému, aby mi čosi vnúkol, že ako to máme, akože čo máme, ako mu mám odpovedať, hej? No a hovorí tedy, že ak sa teda tak prosil Ducha Svätého, aby mu čosi vnúkol tú odpoveď, tam mu prišlo na mysel taká udalosť zo Svätého Evanjelia. Je to v Matúšovej kapitole 8. Pán Ježiš prichádza do Kafarnauma. Ako prichádza do Kafarnauma, tam k nemu prichádza rímsky stotník. Na tento veliteľ rímskeho vojska, ktorý mu hovorí, že mám doma chorého sluhu, ktorý je uchrnutý a hrozne trpí. Čiže chcel, aby ho Pán Ježiš uzdraviť. Pán Ježiš mu hovorí, že prídem a uzdravím ho. Prídem a uzdravím ho. A keď tieto slova, tento stotník počuje, tak odpovedá pánu Ježišovi: Pane, nie som hoden,
aby si vošiel do môjho domu, ale povedz iba slovo a môj sluha bude uzdravený. Je to tá veta, ktorú my opakujeme vždy pred svätým príjmaním, hej? Zaujímavé, to nepovedal žiadne svedectvo, ale rímsky pohanský stotník, hej? Túto vetu, ktorú my sme zobrali do liturgie. Pane, nie som modlený, aby si vošiel do môjho domu, ale povedz iba slovo a môj sluha bude uzdravený. A Pán Ježiš, keď videl takúto veľkú vieru, že vlastne, že tento Ríman takto verí, že vlastne on tam ani nemusí ísť, že stačí, keď povie slovo, to hovorí, že takúto vieru som nenašiel u nikoho v Izraeli. Choď a nech sa ti stane, ako si uveril. A tento sluha bol v tej chvíle uzdravený. Čiže tento náš pán fára túto udalosť mu povedal a hovorí, že pozri sa, že ten chorý tiež nebol s Pánom Ježišom. Že bol tam kdosi, kto akoby sa za neho prihovoril. Bol tam ten jeho šéf, ten jeho pán, tento rímsky stotník. Ten sa za neho prihovoril a Pán Ježiš ho uzdravil. Čiže nebol to ako hneď taký bezprostredný priamy kontakt, hej? Ale ten sa do nich za neho prihovoril a on ho uzdravil. A potom pokračoval, že druhá udalosť, tá stiatiesto z Evanjelia, keď Pán Ježiš učil v dome a bolo tam veľa ľudí, že sa k nemu nedal dostať a štyria priniesli tiež jedného takého chromého a otvorili strechu a rozobrali strechu a spustili ho na nosidlách dom. Za tí, že tam to, tí, že má takýto kamarátov, priateľov, ktorý ho priniesli k Ježišovi, takto sa dostal k Ježišovi do tohto kontaktu. Čiže tento pán Farmu takto hovorí a hovorí, že u nás, ako naša viera, to je čosi podobné, že my tiež máme takýchto ľudí, že ktorí nám nejak tak pomáhajú v tomto kontakte s Pánom Ježišom, alebo teda sú s nami, sú našimi priateľmi a pomáhajú nám, aby sme aj my mali taký živší kontakt. No a ten pán farár katolického stáť, evanjelického stáť ticho. Šifonie mu to zvolenie, nie? Ten náš ako domáci pán farár katolický. Dobre, čiže toto boli také dve momenty, ktoré vo mne tak rezonovali a tak som si povedal, že vlastne, že možno bude aj dnes dobre, keď sa tak zamyslíme nad tým, prečo my vlastne uctívame svätých, a teda aj tohto patrona svätého Jozefa Frajnademesa, aký to má pre nás zmysel, alebo čo vlastne tým chceme v tej našej viere ako tak nejak tak si prehlebiť, alebo o čom to vlastne je. Ja sa tak krátkosti zameriam na tri také krátke body. Prvý bod je asi v tom, že my sa v podstate aj zhodujeme so všetkými tým, ktorí nám to vyčítajú, že máme iných takých prostredníkov. My naozaj súhlasíme, čo svätý Pavol napísal, že iba jeden jediný prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Ježiš Kristus. Ježiš je naozaj prostredník medzi nami a Bohom. Ale čo my zdôrazňujeme, že keď sa zamyslíme nad Ježišom Kristom, nad týmto tajomstvom Ježiša Krista, tak to chápeme trochu tak hlbšie a chápeme to spoločenstvo. Svätý Pavol používa taký obraz, že mystické telo Ježiša Krista. Ježiš Kristus je hlava toho svojho tela a my sme jeho údy, jeho telo. Čo je trochu také širšie poňatie alebo poňatie spoločenstva. Čo sa povedá, že svoju vieru neprežívame individualisticky, ale v spoločenstve. V spoločenstve veriaci. Spolu s druhými. Tak ako lásku k Bohu môžeme uskutočniť iba cez druhých, pri poslednom súde nám Pán Ježiš povie, čo ste urobili jednému z mojich najmenších, alebo neurobili, mne ste urobili, alebo neurobili. Čiže lásku k Bohu vyjadrím cez ľudí. Tak vlastne ja môžem povedať, že aj k Bohu sa dostávam takto iba cez ľudí. Nemôžem obísť ľudí. Toto je to spoločenstvo cirkvi, spoločenstvo veriacich. Toto nám Pán Ježiš zanechal aj to evanjelium, keď si 72 si povolal a potom ich poslal. Vytvára toto spoločenstvo viery, spoločenstvo živej viery, ktorým je sám Kristus prítomný. Ruský mysliteľ Chomiakov raz vyjadril takú myšlenku, že do záhuby ide každý sám, ale do neba iba spoločenstvo s ostatnými veriacimi. Čiže my nie sme vo viere individualisti. Ja sa modlím k Bohu a ostatní ma nezaujímajú. Ja prežívam svoju vieru v spoločenstve s druhými. Toto spoločenstvo pozbudzuje, posilňuje moju vieru a je výrazom mojej viery. Utekať do nejakého individualizmu, separovať sa od druhých je znakom, prepoviem potom, nejakého zranenia veľkého, kde človek ako teda je zranený a chce sa nejak liečiť. A to nie je tá riadna cesta, teda riadna cesta je naozaj cesta spoločenstva. A to je aj taká naturálna cesta. Ochoriete, alebo zoberte si tú situáciu normálnu v rodine, otecko, mamička, už teda sú na odchode, sú chorí, kto sa zhromaždí pri tej smrteľnej posteli, alebo do ich príde navštíviť, tí najbližší, to spoločenstvo. Toto je to spoločenstvo, ktoré potrebujeme, to je to ľudské, táto ľudská rodina. A tak toto môžeme preniesť aj
na tento duchovný rozmer, že takéto spoločenstvo hovorí aj naši svätí, ktorí nás neopúšťajú. Napríklad svätý otec František, pápež František, hej. Taká perlička, že napríklad on si uctíva svätého Jozefa. Zaujímavé ma takú, na svojom pracovnom, sa nedávno podelil s tým, že na svojom pracovnom stole má sošku spiaceho Jozefa. Jozef, ktorý spí, ktorý sníva, lebo podstatné veci mu Pán Boh nekomunikoval, hej, aby si Pánu Máriu zobral za manželku, aby ušiel do Egypta a podobne. Takže on hovorí tiež, že on tak často komunikuje so svätým Jozefom a teda, že tiež mu do týchto jeho snov, teda do týchto Jozefových modlieb, kladá tie starosti cirkvi a podobne. Čiže to je prvý bod. Prežívame vieru nie individualisticky, ale spoločenstve. Spoločenstvo naozaj potrebujeme. A to, do tohto spoločenstva, to, do tohto patria toto spoločenstvo Communio Sanctorum, spoločenstvo našich svätých, ktorí nám pomáhajú. Druhý bod. Svätci sú také konkrétne výrazy, že evanjelium sa dá naozaj žiť. Predstavte si, že by cirkev nevyhlásila nikoho za svätca, nemali by sme svätí, by sme mohli pochybovať, či naozaj, že to, čo čítam evanjelium, či sa to dá žiť, či to je naozaj iba čo si môžem prečítať, na čo zabudnúť, alebo či je to nejaký životný program, či sa to dá naozaj v živote aktualizovať, uskutočniť. Svätci sú to viditeľným znakom, že evanjelium sa naozaj dá žiť. Že to môžeme brať naozaj vážne. Sú to potom takým našim vzorom, ako toto evanjelium prežívať. Keď o tom hovorím, samozrejme, keď čítate životopisy svätých, tak niekedy môžete natrafiť na rôzne také prejavy života svätcov asketické, ktoré, na ktorým sa tak človek pozastavuje a povie si niekedy, však to sa nedá nasledovať, to je preháňanie. Jeden taký napríklad príklad, ktorý v dnešnej dobe by nás ťažko rozumeli, jeden z takých svetcov, napríklad vo Východnej cerkvi, je svätý Šimon Stylita. Stylitus, teda ten, ktorý žil na stĺpe. Žil asi na prvome 4. 5. storočia na území dnešnej Sýrie, tam, kde je teraz tá vojna. A postavil si, aby mohol naplniť tú myšlienku biblickú, že modliť sa bez prestania, aby ho nič nevyrušovalo, tak si postavil stĺp, ktorý mal nakoniec za 16 metrov vysoký stĺp. A na tom 16 metrov vysokom stĺpe prežil 36 rokov svojho života. 36 rokov. Takže na lane mu spúšťali ako potravenie, ako a takto ho chovali a živili. Tak si dnes povieme, ako si, že to trošku ako si nepasuje do nejakej normálnosti, by sme si povedali, hej? Že takýto spôsob života. A predsa je svätý a nájdete ho vo Východnej cirkvi na mnohých ikonách. Naozaj, ak vidíte ho, ako jak ten slob je tam, a on je tam na vrchu s takou ohrádkou. Čiže tam sa modlil, meditoval. A ako v podstate pre nás, my si povieme, ako si, že to je také čudáctvo trošku, hej. Pre ľudí tej doby to nebolo čudáctvo. Ľudia k nemu prichádzali, no im kázal a dával životné rady. To bol kultúrny prejav, teda, ako on žil svoju vieru, ale ľudia naozaj v ňom videli takého svedka viery, človeka, ktorý sa stretol s Kristom. Človek, ktorý čo si môže ponúknuť. A toto sú svetci naozaj zvonom, alebo tí, ktorí sa stretli s Kristom. Svete, čo si vyžaruje. Ten, kto žije s Kristom, tento človek, čo si vyžaruje do svojho okolia. A to ľudí priťahuje. To ľudí im dáva silu, nádej, pozbudenie. V Nemecku je teraz taký nový bestseller, než ste počuli, má taký názov, že Ziemlich bester Schurke. By sa ľudovo tak dalo, že asi najväčší podvodník. Nepočuli ste. Je to životný príbeh istého pána, ktorý sa volá Josef Müller. Kto je to Josef Müller? Syn nejakého kriminálna polícia, jeho otec bol na kriminálnej polícii vyšetrovateľ a mamička bola zdravotná sestra, nevadí. Vyrastá ako neveriaci a vyštudoval, bol nakoniec bankovým poradcom. Bankovým poradcom a darilo sa veľmi dobre. Mal dva Rolls Royce auta. Jedno biele a jedno čierne. Čierne bolo na úradné ako bankové veci, biele boli na víkendy. Pre neho nebol problém na víkend 20 000 eur pustiť ako cez sobotu, nedeľu. To nebol pre neho problém. Čiže žil na takejto úrovni žil tento Josef Müller. Poznamujeme, že žil nad pomery trošku, na bankovom poradcu je trošku ako to je viac, ako si môže dovoliť. Tak nakoniec začal podvádzať a o niekoľko miliónov ľudí pripravil.
tajomstvo, ako sa začal skrývať, tak ho FBI naháňalo Interpol. A nakoniec ho chytili a skončil base. Skončil vo väzení. Takže milý Jozef Müller vo väzení, a teraz teda, vo väzení, neviem koľko rokov dostal, ako áno, ako nie, odraz sa tam obrátil. Ako spoznal vieru, spoznal Boha, spoznal Ježiša. A vlastne, ak teda sa obrátil, tak vlastne mu aj prišlo, že vlastne ako on žil, že ten život, že to nebol správny život, a hovorím, tým ľuďom, ktorým spreneverili peniaze, ako tak tí tiež čakajú, že sa čosi môže vrátiť. Takže on uveril v Ježiša a začal vlastne tak povedať, že keď sa dostane von, že musí to nejak posplácať, hej, a tak vlastne aj túto knihu ako napísal z toho, že z víťazku, čo si bude splácať. Tak. A nevadila, čo sa mu do jeho života sa vrátila nejaká taká opravdivá radosť. Vedel porovnať, že tí 20 tisíc vo víkende, že to nebolo s tým, že čo teraz on prežíva, keď spoznal Ježiša Krista. A tak aj tam píše potom o tom, že naozaj, že mal takú radosť, začal ako túto radosť šíriť tam do väzení, a sa tak stalo, že jeden taký spoluväzeň chodila tam ako lekárka, aj psychologička, tak hovorí tej lekárke, ten spoluväzeň hovorí, že viete čo, pani lekárka, že predpíšte aj mne tie tabletky, čo si dal Jozefovi. Ja sa tak chcel mať, ako, aj, že ako takú radosť chcel mať, ako ten spoluväzeň, aj, že tie tabletky, čo predpísal Jozefovi. Čo chcem povedať, ľudia, ktorí žijú s Kristom, títo, čo si vyžarujú. A toto boli svedci. Čiže my keď aj čítame životopisy svetov, oni sú svedcov, a nájdeme tieto asketické veci, ktoré sú nám ako cudzí, alebo ktoré sa nedajú ako napodobňovať, to nevadí. Všímajme si to, že ako oni žili evanjelium. Oni naozaj z nich sála toto spojenie s Kristom, ktoré nám čosi chce povedať, ktoré nás aj chce posúdiť, aby sme aj my naozaj žili s Ježišom Kristom, aby sme ho nezdávali, aby sme sa aj my naozaj naplno venovali evanjelium. Svetý Frandemec, napríklad on, Jozef Frandemec, ho naplno, ako by tak aktualizoval, sprítomnil, stelesnil tú myšlienku, choďte do celého sveta a učte všetky národy. No on naozaj išiel. Toto bolo tomto, jeho celý život je o tomto. Tá, to je jedna časť evanjelia. O láske by som mu ďalej hovoril, že tak, ktorú takisto nejak tak zaktualizoval alebo stelesnil konkrétnym prípadom. Čiže svetci naozaj sú pre nás, drahí bratia a sestry, vzory a povzbudenie na cestu našej viery. Naozaj, že evanjelium sa oplatí žiť. A ten tretí, posledný bod, že oni sa za nás prihovárajú. Že sú naozaj naši priatelia, že nás nenechajú v štichu. O čom, jak som to v úvode povedal to rímskom stotníkovi, že keď on dokázal ako toho svojho slúžiaca takto postarať, že išiel Ježišovi a sa takoby ponížil dokonca, lebo pre rímskeho dôstojníka rozprávať sa s nejakým židovským učiteľom, to je ako, oni pohrdali, Rímania boli tedy na vrchu, hej. Židia, do toho bol pre nich Židia, hej. Čiže keď tento obyčajný stotník, ten teda mal takúto lásku tomu sluhovi, že si dal tú námahu aj to poníženie, že pôjde a poprosí, o čo viac naozaj títo svetci, ktorí sa snaží žiť a milovať ľudí a pomáhať im, že tí nekončia tomto príhovore. Ich príhovor nekončí. Ich, ako slovo Božie v ich živote malo hodnotu, tak teraz u Boha ich slovo má takisto hodnotu. Boh si váži ich slovo, lebo oni si vážili, keď žili Božie slovo na zemi. Takže vám chcem možno pozvať, aby ste možno dnes, ak náhodou nemáte ešte nejakého takého svetca na celý rok, aby ste možno si poprosiť, alebo zobrali si pátra Jozefa ako vášho spoločníka na tento rok. Že vás bude sprevádzať a že s ním budete prežívať tento život naozaj viery. Samozrejme, tým nechcem povedať, že to funguje tak, ako nejaký automat na kávu, že hodíte euro a káva vám vypadne. Svetý Jozef, dneska má skúšku, alebo zetra má skúšku, neučil som sa síce, ale ja by som zložil. To takto nefunguje, že ako, nikto ľadiacov nepodporuje, hej, to sami vieme. Otci niekedy nás môže prekvapiť. Áno, prekvapia by si uvedomili, že dostávame niekedy, svetci to robia aj tak, že nám dávajú na ich príhovor, dostávame viac, ako si niekedy zaslúžime. A to robia preto, aby sme nás učili vďačnosti. Sa nám otvorí niekedy oči, že naozaj niekedy dostaneme viac, ako si zaslúžime. Takže môžeme si svätého Jozefa vybrať a ukončím takým, tiež takým krásnym svedectvom jedného nášho generálneho radcu, vlastne Gregory Pinto je z Indie. V roku 2007 tu bol na generálnej vizitácii a myslím si, že aj UPC-čku má svätú omšu. A keď odtiaľto zo Slovenska išiel potom do Ruska, spomínal, že ako keď sa na túto vizitáciu pripravoval, tak teda sídli v Ríme a podal si aplikáciu ako žiadosť o víza do Ruskej federácie, do Ruska.
nejak má ťažkosti s tým, ako ísť otázky, že prečo ste v Indii, prečo teda nežiadate niečo do Indie, do Díly, ako do vašho hlavného mesta, ako prečo v Ríme žiadate a tak a tak. Že videl, že ako si, že je takou podozrivou osobou pre tých úradníkov ambasády a nejak sa to preťahovalo. A tak hovorí, že už sa ten blížil sa ten čas, že musel už ako odletieť, ako ten čas a nemal stále víza. Tak hovorí sa tedy, hovorí si, že som sa pomohol Jozefovi Frádenovi, že počuj, že svätý Jozef, že pomôž mi, že vidíš, že ja nejdem do toho Ruska, nie tam ako turista, že ty sám si sa snažil, aby tvoji misionári v Číne, dajme to, že mali aj, keď tvrdo pracujú, že si zriadili aj také centrum rekreácie, že aby si dokázali oddychnúť a načerpať nový síl, že ja chcem, idem do toho Ruska, aby som tých misionárov tam pozbudil. Že chcem ich tam navštíviť naozaj, aby vytrvali, tam je ťažká misia, že pomôž mi prosím ťa, že aké to naozaj Božia vôľa, aby som tie víza dostal. Dobre, sa takto sa modlila. Hovorí, že už teda, už keď posledná tam, ako ten pohovor, že tam išiel, tak vlastne zistil, že ani pohovor nebol, že už mal víza tam mal pripravené. Takže hovorí, tak veľmi poďakoval tomu svätému Jozefovi, hovorí, že až vždy, keď je takto ako cestuje, takže sa modlí svätému Jozefovi, že aby mu takto pomohol. Takže tiež to je taký konkrétny taký prípad. Takéto naozaj pomoci, kde svätí naozaj dokazujú, že hoci akoby nie sú tu s nami na zemi, takto fyzicky, predsa nie sú od nás vzdialení a zostávajú s nami spojení. Takže, drahí bratia a sestry, milí priatelia, nech teda, ak som hovoril, že svätý Jozef aj nám je naozaj takým modelom, takým vzorom toho, ako aj my máme radikálne žiť evanjelium, aj túto Božiu lásku, aj byť takými naozaj svedkami. Keď mal zomrieť, tak zanechal takým spolubratom takú myšlienku, im povedal, že ja sa viac cítim Číňanom ako Tyrolčanom, pôvodne Tyrolčan. A že aj nebychcem byť Číňanom, teda že sa chcem nimi hlásiť. Čiže tento, ktorý má takúto lásku k tým, ktorí sa mu zverili, tak hovorím, že lebo láska nikdy nezanikne, láska neskončí. Láska nezanikne. Ani smrť ju nejako nerozdelí. Tá láska, ktorou je Boh, ktorou naozaj, že aj ak je to tej láske, čo si Božie, táto nekončí, tak táto láska trvá aj dnes. Takže ja pravím si ho vybrať za svetca. Čakujem na prekvapenia. A nezabudnime potom za ne poďakovať. Amen.